Vítajte pri novom dieli Sislos TV. Ako prvé začneme pingpongom, kde naše dievčatá získali druhé miesto. Takisto sme sa zúčastnili aj lyžarskeho výcviku. Áno! Zúčastnili sme sa okresného kola mini hádzanej, kde naši žiaci a žiačky získali prvé miesto. Postupili na krajské kolo. Na hádzanej sa mi páčilo super, lebo sme boli prví a mali sme aj dobrý tím. Bolo ťažké poraziť súperov? Niektorých áno a niektorých nie, ale všetkých sme ich porazili. Badminton. Dievčatá Lili Bartovic a Aleta Prozová získali tretie miesto. Olympiády. Ako prvá bola olympiáda v anglickom jazyku, kde správnym riešiteľom sa stal Patrik Debnár. V matematickej olympiáde prvé miesto získala Tereza Mišurová. A ešte dejepisná olympiáda. Tam prvé miesto získal Šimon Vetrík. Prvé dve miesta šalianskeho Maťka obsadili Mišurovci. Prvé miesto osadila Tereza Mišurová a druhé Samuel Mišura. Vedeli ste o tom, že nielenže žijem na banke, ale mám dokonca vlastnú banku? Žiaci 7. triedy si založili vlastné banky. Na škole nám pribudol informačný panel, ktorý sa nachádza na dolnej chodbe. Obsahuje jedálny lístok, informácie pre deviatakov, ale aj hry, ako napríklad Pexeso, 8-smerovky, ale aj ekologické triedenie odpadu. Ahoj, ako sa ti začal páčiť ten nový informačný panel? No, je to super a vlastne môžeme si tam pozrieť aj ten jedálny lístok, aby sme vedeli vlastne, čo bude na obed. A aj tá 8-smerovka je celkom zábavná